Dámy a páni, vítam vás v nedeľu predpoludním na tlačovej besede, na ktorej budeme prezentovať výsledky súťaže raných filmov v rámci 28. ročníka Art Film Festu Košice. Bude udelená jedna špeciálna divácka cena. Všetko sa dozviete presne v poradí. Len ja si dovolím na úvod poprosiť o slovo umeleckého riaditeľa festivalu, pána Petra Nagela. Dobré predpoludne, milé dámy, vážení páni. Tento ročník, samozrejme, vieme všetci, prečo je taký výnimočný, ale to je v poriadku. Čo sa týka medzinárodnej súťaže hraných filmov, je dôležité povedať, že tí, ktorí festival poznáte, tak aj v tom štandardnej dĺžke, ktorú Art Film Fest je známy, 9 dní, tak zatiaľ sme ponúkli, ak sa nemýlim, v niektorom roku 11 filmov v súťaži. A teraz vlastne vo veľmi koncentrovanej, zúženej podobe 5 dní sa porota musela vysporiadať s 9 filmami. Ja som im síce slúbil, keď som postupne oslovoval ctené dámy, že filmov bude 8, ale som veľmi usiloval o jeden film, ktorého pointa je tá, ktorú oni napokon prezradia. A som veľmi rád, že tento boj skončil tým, že ten film sa nám podarilo získať. Takže preto filmov napokon bolo 9. Ja som veľmi rád, že porotkyne túto skutočnosť, teda jeden film naviac, akceptovali. A samozrejme, keď už som dvakrát spomenul porotkyne, tá ďalšia výnimočnosť tohto festivalu je, čo je takisto známa vec, ale nie je to taká bežná vec, že prvýkrát v rámci Art Film Festu máme čisto ženskú porotu. A ja nechcem dávať nejaký záväzok alebo nejaký prísľub, že vlastne každý ďalší Art Film Fest bude mať len čisto ženskú porotu, ale minimálne sa bude usilovať, aby ženy v tej porote mali prevahu. Takže viete veľmi dobre, že porota pracovala v trojčlenom obsadení a treba si vysvetliť, prečo tu sedia iba dve osoby. Takže ale neskôr samozrejme ich predstavím, napriek tomu, že ich poznáte. Po mojej lavici sedí Maja Hriešik, filmová a divadelná dramaturgyňa a divadelná režisérka. Ob kreslo sedí Natália Germany, známa filmová herečka, ktorá pôsobí rovnako na Slovensku a v Českej republike. No a chýba nám tu Tereza Nótová, filmová režisérka, scenáristka, ktorá dostala výnimku, o ktorej sme vedeli všetci, ale som veľmi rád, že svoju prácu dokončila a hlboko do noci sa spolupodielala na výsledkoch, ktorého pár chvíľ budete počuť. Tereza odcestovala v týchto chvíľach, ide do Bratislavy, pretože jej mama, známa herečka Anka Šišková, má dnes narodení, takže to je dôvod, ktorý samozrejme vnímame a preto tu Tereza nie je. Takže toľko na úvod. Samozrejme, ak by boli nejaké otázky k skladbe filmov, súťaži alebo čokoľvek, alebo celkovom programu, veľmi rád vás odpoviem, ale fokus tejto tlačovej konferencie sú výsledky, takže v tejto chvíli odozdávam slovo obidvom dámam, ktoré sa určite podelia. A tieto výsledky vás teraz oboznámia. Ja ešte zachovám alebo udržím to napätie a poprosím porotkyne, aby nám prezradil nejaké celkové dojmy vlastne z tých filmov, kým dojdeme k tomu, že prezradíme mená laureátov. To som veľmi rád, lebo vlastne napriek tomu, že my sme sa každý deň stretávali, ja som nechcel položiť túto priamu otázku, ale táto otázka je úplne na mieste, to znamená zhodnote to, čo ste museli hodnotiť. Ďakujeme aj za slovo, aj teda za túto otázku. Máme aj taký múdry záver napísaný, lebo sme vedeli, že treba šetriť čas, ale len skrátka, že ako ste už povedali, dôležitý rok, sedieť v kine po dlhom čase a pre nás zase hodnotiť denne 3 skvelé a veľmi odlišné filmy nebolo jednoduché. Lebo ja sa priznám, že prvé dni som bola dojata vôbec, že pozerám na veľkom plátne znovu filmy. Ale
Často sa nás pýtali, že či je medzi nami nejaká problematická diskusia, či sa vieme zhodnúť. Prekvapivo to boli obohacujúce diskusie s veľmi málo nezhod. A jedna teda prvá zhoda, ktorá nastala, bola, že absolútne nepotrebujeme vyhlasovať prezidentku medzi nami a že sa pokúsime nájsť nejaké demokratické rozhodnutie bez toho, aby bol niekto nad tými ostatnými. Tak by som prečítala to, text, na ktorom sme sa zhodli všetky tri a do noci sme ho pílili a pilkovali, tak chcem poďakovať teda za ten výber, lebo takmer všetky filmy v súťaži boli výnimočné svojou úprimnosťou, schopnosťou vtiahnuť nás do životov a svetov ľudí, ktorí v mainstreamových médiách chýbajú, skoro ich nevidíme. Či už ide o handicapovaných dospievajúcich, bojujúcich za slobodu a lásku, alebo influencerov v centre pozornosti sociálnych médií, iránskych robotníkov, ktorí uprostred púšte strácajú nielen robotu, ale aj vlastnú identitu, pornohviezdy, rodičov, ktorým systém ukradne deti, alebo lovcov veľrýb na konci sveta. Vďaka týmto filmom sa môžeme na svet pozerať komplexnejšie a s väčšou empatiou a za to ďakujeme všetkým ich tvorcom. Ďakujem veľmi pekne, no a prejdeme vlastne k tým oceneniam a keďže neoddeliteľnou súčasťou každého filmového festivalu sú aj diváci, tak začneme diváckou cenou. Takže najviac diváckých hlasov a diváckú cenu TV Joj Cinema za dlhometrážny film získava film Superhit. A chceli by sme poďakovať v mene festivalu za návštevnosť divákov tohto filmu, aj všetkých ostatných a za spätnú väzbu a hlasovanie. Ja sa úprimne teším, pretože tí, ktorí z vás možno tento film nevideli, ide o naozaj skvelú originálnu francúzsku komédiu, čo by prípadne mohlo byť aj také odporúčanie pre dramaturgov TV Joj, pretože je to ten, to je vlastne ten príklad veľmi kvalitného komerčného filmu, ktorý môže rovnako byť nasadený o 8. večer alebo o 10. A možno pomôže aj ten fakt, že táto komédia francúzska získala ocenenie v závere minulého roku Európskou filmovou akadémiou ako najlepšia komédia v roku 2020. Takže vidíme, že diváci sa zhodli v tomto prípade aj s odbornou porotou, že je to veľmi príjemné zistenie. Ako vidíte, sošiek je 5 a obvykle býva hlavná cena za najlepší film, za najlepšiu réžiu, za ženský aj mužský herecký výkon, ale keďže ich 5, to znamená, že bude aj jedna špeciálna cena. Áno, a tú špeciálnu cenu by som vyhlásila ako prvú. Ide o takzvané špeciálne poďakovanie alebo teda vyzdvihnutie kameramanskej práce alebo teda tej vizuálnej stránky filmu Pod. Ide o poľský film, ktorý nám priblížil svet influencerov, ale hlavne ich osamelosť. Takže by sme chceli udeliť cenu za dynamický, subjektívny obraz, ktorý nás dostal priamo pod kožu hlavnej hrdinky osamelej ženy v centre mediálnej pozornosti. Ďakujem pekne. Môžeme prejsť na herecké. Áno. Takže ja by som prešla na najskôr cenu za najlepší ženský herecký výkon. Musím teda povedať, že na tom sme sa hneď po filme jednoznačne zhodli, všetky tri porotkyne. A teda cenu by sme chceli udeliť Sophie Capel za výkon vo filme Rozkoš. A čo sme si k tomu napísali je, chceli by sme túto cenu udeliť za obraz silnej ženy, schopnej absolútneho, či už fyzického, ale najmä psychického sebaobnaženia, ktorá vedome vstupuje do odvratenej strany zábavného priemyslu, chce za každú cenu uspieť a napriek všetkým prehrám nestratí kontrolu nad svojim životom a hlavne nad svojimi rozhodnutiami. Mužské. A, to pokračujem. Ja len dodám, že to je to skvelé rozhodnutie, pretože ako veľmi dobre viete, naša súťaž je predovšetkým pre začínajúcich filmárov prvé, druhé a v niektorých výnimkách tretie filmy. A Sophia Capel, švédska herečka, toto je jej prvý film, alebo zatiaľ jediný film, v ktorom účinkovala. A v čase nakrúcania mala 20 alebo 21 rokov, ak sa nemýlim. Takže ja si myslím, že to bude veľmi potešujúca správa aj pre ňu. Určite.
Ďalej by sme pristúpili k Modrému anielu za najlepší mužský herecký výkon a rozhodli sme sa ho dať Vladimírovi Onokovi. Je to neherec, ktorý stvárnil mladého dospievajúceho muža vo filme Lovec veľrýb. A teda je to najmä za schopnosť preniesť nás do vzdialeného sveta Čukotky, v ktorom sme sa cítili veľmi dobre, a za stvárnenie toho krehkého obdobia chlapčenského dospievania, ktoré bolo teda v rámci toho, že je neherec, veľmi uveriteľné. Ja to opäť doplním takým faktografickým vnemom, že ste veľmi dobre vybrali. A možno pre tohto Vladimíra to bude len potvrdenie jeho možno hereckých kvalít, pretože áno, ide o herca, je to človek z tej inuitskej menšiny, ktorá žije na Čukotke. A tento film po svetovej premiére v Benátkach v septembri minulom roku potom mal veľké uvedenie v Rusku, v domovskej krajine, na takom veľmi známom nezávislom festivali Kinotaver v Soči, kde Vladimír Onochov získal cenu za herecký výkon. Tak sme radi a hlavne si môže zapísať do životopisu, že vyhral nad Danielom Brühlom. Známym nemeckým hercom, úspešným aj v Hollywoode. Dobre, tak možno by sme pristúpili k tým, zvykne sa hovoriť ako keby hlavným cenám, ale v mnohých filmoch bolo veľmi ťažké rozhodnúť, že kto má tú hlavnú zodpovednosť za výsledok, lebo išlo o často o dlhú prácu, často s nehercami, ale rozhodli sme sa práve v tej cene za réžiu, Modrý anjel za réžiu, udeliť niekomu, kto vstúpil do tejto ako keby klasickej práce s hercom úplne netradičným spôsobom a veľmi riskantným. A je to srbský režisér Ivan Ikić, ktorý sa odvážil pracovať s postihnutými a nielen, že si trúfol do tých hlavných rolí obsadiť hercov, ktorí majú úplne iný spôsob prejavu svojich emócií a môže na nás, ako keby na to väčšinové obyvateľstvo pôsobiť, že je tam nulový prejav emócií, že nevieme sa identifikovať s hrdinami. Napriek tomu a tomu risku dokázal urobiť film takmer takého Romea a Júliu v sociálnom zariadení pre mentálne postihnutých. Takže by sme mu chceli udeliť Modrého anjela za bravúrne vedenie nehercov, odvahu spracovať veľkú tému lásky a zároveň aj potrebu každého človeka rozhodovať o svojom živote v akomkoľvek prostredí. Ja si myslím, že Ivan Ikić bude veľmi rád, pretože sa v jednom rozhovore vyjadril, že on si vedomý, že tento film sa zrejme nedostane. Dokonca v Srbsku ešte nemal normálnu distribučnú premiéru do normálnych kín, ale napriek tomu si želá, aby, ak to bude možné, videlo najviac divákov, pretože toto je úplne netradičný film, autentický film, ktorý sa reálne nakrúcal v tom ústave, kde ten dej je zasadený. A tá filmová práca bola úplne výnimočná v tom, že aj keď scenár bol napísaný, tak on musel improvizovať dobrom slova zmysle s týmito nehercami, s tými chovancami alebo typmi, ktorých si našiel. A zároveň ten spôsob nakrúcania nebol ten, ako prebieha klasický film, že herci, štáb vedia, kedy sa majú dostaviť na scénu a začínajú proste robiť nejaké sekvencie, ale nakrúcanie bolo podriadené dennému režimu toho ústavu, kde sa ten film odohrával, to znamená reálnym budičkom, reálnou stravou, reálnou nejakou prednáškou toho terapeuta a tak ďalej a tak ďalej. Takže v tom je tá jeho práca výnimočná. Zase skvelé rozhodnutie. A ako sme sa dozvedeli, lebo potom sme si to trošku študovali, tá práca jeho pokračuje ďalej a zodpovednosť voči týmto chovancom je veľmi veľká a usiluje sa im pomôcť integrovať sa čo najviac aj do života. Čiže je tam trošku už aj taký príklad, že film alebo umenie môže nielen tým natočením filmu zmeniť život a meniť isté problematické veci, ale môže aj aktívne naozaj vstupovať do životov tých, ktorí majú problém. Dobre, a ja by som teda pristúpila k poslednému. Nemáme žiadnu zvukovú fanfáru. Dobre, tak by sme teda pristúpili k tomu poslednému, ktorý, ako teda už bolo tu naznačené, že myslím, že do poslednej chvíle sa nevedelo, či sa na festivale objaví. Sme radi, že sa objavil. Je to veľmi nezvyčajný film a režisérka, švédska režisérka
jej sa podarilo vyhnúť sa veľmi veľkej pasci, lebo natočiť film o porne je určite takou možnou pascou pre filmára. Ako žena pravdepodobne sa dokázala na to pozrieť trochu inak. Ona sama sa venuje veľmi dlho problematike sexuality, ale hlavne moci. Takže by sme veľmi radi, sme sa na tom zhodli všetky tri, jednohlasne, že tohto asi najväčšieho modrého aniela by sme radi udelili filmu Rozkoš, lebo sa tvorcom podarilo vyhnúť všetkým klišé exploatácii a fetišizácii exotického sveta porna a zároveň nás prinútili konfrontovať sa s vlastnými hranicami a položiť si otázku, kde je alebo kde by bola tá moja hranica. Tak. No, ja som rád, že napriek tej konštatácii, že tá kolekcia bola vyrovnaná alebo kvalitná alebo akákoľvek, že ste sa rozhodli a udeli ste cenu práve tomuto filmu. Je to odvážne rozhodnutie. Ja by som si prial, aby tento film nebol len tou lastovičkou, že sa to exkluzívne uvedlo na našom festivale. Ale neviem si predstaviť samozrejme, ktorá televízia u nás by ho mohla uviesť. Možno až niekedy o druhej v noci. A ešte s nejakým edukatívnym predslovom. Ale napriek tomu to odporúčim napríklad Tónovi Šulíkovi, nech si vyžiada Slovenská televízia tento link a nech to zhodnotia, možno časy sa menia. Dokým si to naozaj neviem predstaviť pri najlepšej fantázii. A je treba povedať, že naozaj, tak ako je odvážne rozhodnutie poroty, je to výnimočný fakt, lebo ja som to už uviedol včera pri úvode, že tento film mal byť pôvodne uvedený minulý rok v Cannes, ktorý sa nekonal. Ten film si zarezervoval ďalší svetoznámy festival v americkom Sundance, takže tam mal oficiálne uvedenie a potom vo februári ešte vo Švédsku, v Göteborgu, ako v domovskej krajine, keďže to je majoritný švédsky film. Takže my sme prvý festival mimo týchto dohodnutých regulí, ktorý ho mohol uviesť. Takže z toho sa samozrejme veľmi teším a zároveň je dôležité, že spomínaná režisérka Nina Tiberg tento film pripravovala, myslím, 6 rokov a napriek tomu, že ju asi mnohí odrádzali, že to je príliš riskantný lat, ktorý sa môže pred ňou preboriť, tak dokázala to a dôkazom toho je napríklad aj nejaká podstav vo forme nášho modrého aniela, ktorý je určite veľmi radi zašleme a dúfam, že budeme v nejakom kontakte. Ďakujem veľmi pekne. Takže toľko informácie z našej strany. Nech sa páči, ak sú otázky, sme vám k dispozícii. Nech sa páči. Áno, toto je najdôležitejšia vec a očakávanie, pre ktorý sme všetci stáli. A tak ako pred dvoma mesiacmi sme ešte nevedeli, že či tento festival sa nám podarí. Nie, že by sme vedeli, že sa nám to podarí ako profesionálne zvládnuť, ale či to podmienky umožnia. A ďalšia vec bola teda, že aký bude mať zmysel to, že napriek tomu všetkému, napriek tým očakávaným obmedzeniam, bude to mať ten efekt, že či v úvodzovkách si to diváci všimnú. Pretože ja považujem filmový festival akýkoľvek za nadstavbu. Pokiaľ nefunguje tá základňa, tá báza, to znamená kina, vieme si predstaviť ešte 2 roky dozadu, že naozaj návšteva kín je masová zábava. Proste v každej krajine väčšej civilizovanej najväčší percento proste návštevnosti alebo čo sa týka kultúry, tak práve je to spojitosti s kinami. Toto, žiaľ, padlo a teraz bude trvať neviem aký dlhý čas, kým sa to aspoň dostane na nejakú želateľnú úroveň, samozrejme, ak znova neprídu nejaké prestávky. Keďže tento festival je po dlhej dobe, možno aj v ďaleko širšom regióne, opäť hromadným kultúrnym podujatím, takže toto bolo len želanie. A my napríklad vieme, aké sú čísla
slovenských, českých kín, ktoré sa začali otvárať koncom mája, začiatkom júna. Tie čísla sú také, aké sú, nechcem povedať, že alarmujúce, ale zodpovedajú situácii. Proste ľudia si trošku odvykli chodiť do kina, majú samozrejme obavu z kolektívneho zdieľania v rámci proste veci, ktoré ešte okolo nás fungujú. Takže bolo to dosť komplikované. Ja som považoval za vhodné povedať tento úvod, kým odpoviem na vašu otázku, lebo naozaj toto si fakt treba uvedomiť. A keďže my sme začali v stredu, opäť sme si niečo vyskúšali, potvrdili, streda je veľmi netradičný deň na začiatok nejakého festivalu alebo takéto akcie, preto sme začali tak opatrne dvomi predstaveniami v každej kinosále, ale už vlastne to bol nejaký signál, keď sme si to na druhý deň vyhodnotili, že niečo sa deje. Pretože ak sa nemýlim, v ten prvý deň prišlo nejakých 800-900 ľudí. A to hovoríme stále, čo som asi nepovedal jasne, ale vy to viete, každý kinopriestor je delený dvomi. My sme nemohli si dovoliť obsadiť, otvoriť kinosálu ani vonkajšie priestory. No a potom, keď každý deň tá návštevnosť vysoko prevyšovala 1500 ľudí, tak nemáme samozrejme ešte konečné čísla, pretože ešte dneska dobieha festival. Tak ak sa nemýlim, je tam dneska okolo, povedzme, 6000 ľudí, čo viem. Takže keď si to proste dáme krát 2 a pri 5-dňovom festivale, keby sme pridali ešte 4 dní, tak to už nemusíme ako teraz odhadovať. Tá návštevnosť je podľa môjho názoru, je lepšia, ako to bolo, povedzme, by mala byť lepšia, ako to bolo pred 2 rokmi. Samozrejme, teória. Takže poviem to ešte na inom príklade, veľmi konkrétnom príklade. My sme uviedli film Muž s zajačími ušami a producent a tvorcovia filmu, ktorí tu boli, sa dohodli s niektorými kinami, keďže film má oficiálnu premiéru až budúci týždeň, na nejakých exkluzívnych premietaniach. Boli v Prešove, boli tu v Cinemaxe, včera uviedli film v Žiline, v Trenčine. Napriek tomu, že prišli s delegáciou, titul bol anonsovaný, tak prišlo niekoľko desiatok ľudí. Niekoľko desiatok na toto špeciálne predstavenie. Takže teraz si môžeme spoločne položiť otázku, že v čom to je, prečo tento festival získal takúto pozornosť, k čomu sa samozrejme veľmi tešíme. A ďalšia dôležitá vec je, my už vieme, že to netvoria to publikum len Košičania. A nie len proste ľudia z východného Slovenska, ako napríklad na spomínaný víťazný film. Včera prišli možno ľudia z Michaloviec, Prešova, neviem odkiaľ. A prišli aj z Bratislavy a prišli aj z iných regiónov. Takže toto nás veľmi teší a myslím, že tým môžeme aj skončiť, že my si naozaj veľmi úprimne želáme, aby ak budú ešte nejaké vlny, aby boli menšie, aby už neboli nejaké dlhšie prestávky a opäť sme sa tu mohli stretnúť v plnej paráde, v plnej dĺžke budúci rok. Ja to len doplním, že zo svojej vlastnej skúsenosti nepamätám si situáciu, že by najmä tieto dve kina tu v Kultúrparku boli v podstate permanentne vypredané na tú polovičnú kapacitu dlho pred začiatkom premietania. Čiže ja z toho usudzujem, že záujem o filmy a o festival predovšetkým medzi Košičanmi a medzi ľuďmi, medzi filmovými fanúšikmi na Slovensku je a zostal aj po tej vynútenej jednoročnej pauze. Ja to ešte vlastne doplním s tým, že naozaj to je objektívna skúsenosť, lebo som naozaj prešiel množstvo festivalov. Že taký festival je dobrý alebo známy, vnímaný a má nejakú divackú podporu, keď nejdú ľudia len výhľadovo, hej, na film, kde hrá nejaký známy herec, alebo je niečím ten film proste nejaká šuškanda. Ale mali sme súťaži poľský film, mali sme súťaži iránsky film, mali sme ruský film, mali sme v iných sekciách film z Tajvanu, mali sme kopu slovenských filmov, dokumentov. A ľudia prišli. A prišli o jednej, prišli večer o 9. Takže toto je proste taká širšia odpoveď, aká bola návštevnosť. Nech sa páči, ďalšie otázky. Individuálne.
Potom, keď tak na individuálne, už len by som poprosil o krátke záverečné slovo Petra Nagala, keďže to je posledná oficiálna príležitosť v rámci tohto ročníka. Ja si myslím, že už, ja som sa aj snažil povedať to záverečné slovo pred chvíľou. Nechcem sa opakovať a nechcem ani vás zdržiavať. Myslím si, že je vhodné aj touto formou poďakovať porotkyniam, aj Tereze, ktorá tu nie je. Samozrejme, sa veľmi z toho teším. Naozaj to myslím úprimne. Budem sa snažiť ďalej pokračovať v tomto ženskom trende. A samozrejme, možno tento rok sa to podarilo, že bola nadpriemerná súťaž, možno budúci rok taká nebude, ale vôbec sa neobávam. Práve, že ten kinematografický svet sa rozbieha. O pár dní začína filmový festival v Cannes, ako veľmi dobre viete, ktorý je posunutý. Takisto je posunutý festival Karlových Varov, Benátky by mali byť normálne, potom San Sebastián a tak ďalej a tak ďalej. Takže tá báza bude fungovať, bude z čoho vyberať a ja sa teším, som presvedčený, že opäť Art Film Fest, 29. Art Film Fest, ktorý, ak sa nemýlim, by sa mal konať od 17. do 25. júna v roku 2025, opäť prinesie... 22. Povedal som 25, 25, ale aj vtedy bude podľa mňa. Dali ste si pauzu, 3 roky. Tak ešte raz, od 17. do 25. júna 2022 opäť prinesieme tie najlepšie filmy zo sveta a samozrejme zo Slovenska. Ďakujem vám veľmi pekne. Tešíme sa na vás ešte v kinosálach počas tohto ročníka a potom samozrejme o rok.